Ahojte, ja vás vítam u ďalšieho videa. Konečne je tu ten unboxing. Dnes niekedy mi prišiel balík od LPS Anielky, takže moc ďakujem. A idem ho teda rozbalovať. No. Ja už ho mám tak trošku rozbalený. Ale prečo? No. Takže ja som ho natáčala, že to idem úplne rozbalovať, že ešte tu bolo neotvorené, že to idem rozbalovať. No natáčala som, asi vybrala som 4-5 čopov, zase prišla mama. Ja som to nechcela strieť, tak som sa rozhodla, že to vyberiem. Že to odznova vlastne vyberiem, takže v podstate ešte ani polovicu balíka som nevidela. Tak poďme na to, ale z druhej strany ho nebudem ukazovať, pretože je tam moja a jej adresa. Tak, ja si budem trošku akoby tak losovať, tak prvá je táto matička, ktorá je fakt strašne krásna. Moc ďakujem, to si ich tu nejak budem ukladať. Potom je tam táto úžasná baretka s jednou dierkou. Neviem, kde druhú, ale to nevadí, to je úplne cute, to je úžasné. Bomba, to je úplne úžasné, ďakujem. Také rozpomilé, ja milujem oblečenie. Potom je tá kolia, ktorá je takto trošku špinavá, ale to nevadí, ale on to vyzerá coolovo. Vyzerá úplne super, keď je tá kolia špinavá, alebo no špinavá, u toho červeného. To vyzerá úplne úžasné, keď tak sa to dá dať dole odlakovačom. Tá kolia je úplne úžasná, ale aj s tým červeným, je fakt pekná, úplne krásna. Tak, potom tam máme teraz tam milý psíček, ten je tiež úplne úžasný. Ďakujem. Furt vravím ďakujem. Ja si za všetko ďakujem. Potom je tá úžasná šokrárka, tá je úplne úžasná. Fakt strašne ďakujem, je úplne úžasná. Potom je tu ten labradoodle, alebo ten labradorík. To sú úplne úžasní pečopáci. Fakt ja ďakujem. Tak. Potom je tu tento taký vozíček, alebo čo to je, neviem. To je úžasné. Tak ďalej tu máme dopis. Ten si prečítam ako posledný. List, to je úplne pekné. Prečítam si ho ako posledný, ak nebude vadiť. Ale je fakt moc pekne vyzdobený. Čo to ešte je? Potom je ten úžasný jaguár. On sa strašne dlho prijala, je úplne úžasný. Potom je ten krásny kokr španiel. Toto je môj úplne prvý, taký úplne normálny kokr španiel. A je fakt pekný, ale to nie je ten, čo hrá LPS Popula, či je, neviem, myslím, že nie, ale to mi vôbec nevadí. Je úplne úžasný. Fakt moc pekný je. Ešte aj gumička. Pekný je, ďakujem. To si nejako, by to bolo vidieť na kameru však. Tak blbo si ich ukladám. Všakže, no tak nejak, dajme tomu. No, asi ich budem ukladať pred alebo za potom. Potom je tu, to je úžasná, to je tá úžasná pandička, alebo medvedík, ja neviem, ale je to úplne cute, to je úplne krásne, také roztomilé. Tak, potom tu je super, tu je ten, ako sa to volá, ten, nie mravčiar, ale ja neviem, ako sa volá presne teraz, ale je úplne cute, to sa strašne páči. Potom je tu ešte volačo. Tak, konečne toto je prekvapenie, dúfam, že sa ti bude páčiť. Otvor ho na kamera pod láskou, Anielka, ďakujem, veľa šťastia, odbalovanie. Je to také kránkohromček, to je úplne cute, ďakujem. Pekné, úžasné. Budem to teda rozbaliť, už sa teším. Zvedavá, čo tam bude. Nejak som to... Dúfam, že nevadí, ak to trošku nie úplne úžasne otvorím. Sa teším, čo tam bude. To ešte takto. Trafíkaná, veď ja som ti to tiež tak kadiako zabalila. Čo tam je? Začíname. Aha. Super. Ešte. Som zvedavá, koľko tam to ešte je. Takže, neviem, či som dobre počítala, ale asi už 3 vrstvy tam boli. Profesionálne zalepené. No to hej, ďakujem. Také, ako to poviem. To je super. A tam je ešte koľkokrát.
Sorry, že som to strihla, ale prišiel som ocino, možno ste ho aj trochu počuli, ale nevadí, tak pokračujeme. Ale dúfam, že to už bude posledný, všakže. Čo to tam je? Ešte jeden! Toto je už posledný, tak. Ešte jeden! Nevadí, veď Slovenská pošta je Slovenská pošta, tak radšej. Dobre, nechcem to, dúfam, že to... Aha, to je takto kadiako. Ja nemám akurát nožničky, takže... Dúfam, že tam... Ešte ďalší pečopak, to je super. Počkajte, to nejak otvorím, že či tam ešte dačo není. Viete, ten je úplne úžasný, ďakujem, lebo ja som spomínala, že mne sa strašne zapáčili tak nejak túlene a je úplne cute. Fakt strašne ďakujem, 1, 2, 3, 4. Aha, tak 10. To bolo komu, ja som ti tiež mohla poslať bonusového, no, že ma to nenapadlo, no. Nevadí, ale ešte, to je všetko, ešte tam máme nejaké doplnky. Čo to je? To je úplne úžasné, to je kopko, super. Potom čo tam je? Ešte tam máme molačo. Je to pekné. Taká kvetinka, alebo čo to je? To nemalo byť tu? Neviem. Ten dopis si určite prečítam. To ešte dovyberám. No aj toto malo byť asi nalepené na tom dopisku. Aj to je fajn, to je super. A kompas, ten mám, ale to nevadí. Ďakujem. Kevka aj tu mám, ale to je super. Ja milujem kevky. Perník toho nemám, ten je úplne úžasný, ten je cute. Bomba. Takáto myška, to je úplne profesionálna. Ja ešte jedna. Super, ďakujem. A ešte tam sú 2 doplňočky. Ja, toto je... Čo to je? Či to je na tie misky, aby sa spojili, alebo... Čo to je? Ja neviem, čo to je. Tak mi to prosím napíš dolu do komentárov, alebo na Facebook. Ja fakt neviem, čo to je. Tak mi to prosím ťa napíš. Ja neviem, čo to je. Neviem. Ale predovšetkým ďakujem. To je úžasné. Takáto flaštička. Takže super. Už to je všetko. Super. Ďakujem. Úplne super. Teraz poďme na ten dopis. Je to moc pekná obálka. To nejak chcem zničiť. Ešte predovšetkým je to od teba. Takže no, je to celkom v pohode. Že nechcem to moc roztrhať. Tak no, celkom v pohode. Som si nevzala nožničky. Nevadí. Je super, tu už je dopísek. Bomba. Super, obálku si nám toto takto bokom. Čo to tu máme? Dopis. Ja rozbalím. To. Bože, to je úžasné. To je úplne roztomilé. To je zajko, alebo čo nie. Thank you. Nemáš dať. Ďakujem, to je úplne cute. To je úplne úžasné. A poďme vlastne na to. Takže, viem to čítať. Takže ja vlastne ani neviem, kde mám začať. To pôjde. Tak začnem takto. Prvýkrát, keď som prišla na YouTube, tak som sem išla len kvôli sláve a aby ste to videli, kvôli popularite. Počkajte, to stopnem. To zaostruje. Kvôli popularite. Proste som chcela byť ako LPS ľudská 1, ale časom som spoznala teba. A ty si zmenila moje rozhodnutie, tak ďakujem. To je dojemné, to ešte nikto nepovedal. Proste normálne ani nejaká kamarátka mi nič také pekné z očí do očí nepovedala. Fakt ďakujem. To nie je z očí do očí, ale to fakt milé, ďakujem. Tiež som zistila, že na YouTube, nejde len o lajky a odbery, ale ide hlavne o priateľstvo. Keby som nenatáčala videá z LPS, tak by som nevedela, že taký dobrý človek ako si ty vôbec existuje. Ďakujem, aj ty si úplne super. Normálne ľutujem, že som ti ten list nenapísala lepšie. Ty prďo. Ďakujem, si pre mňa veľmi dobrá kamarátka, si jedinečný človek. Ďakujem. Bola si môj prvý odoberateľ
a za to som ti veľmi vďačná. Nemáš zač, máš úplne super videá a ja ťa mám moc rada. Lebo sa o teba si budem veľmi vážiť a veď aj ja a nikomu ich nevymením, ani ja. V balíčku máš pásavček a hej, to je pásavec, ďakujem. Jej, ty si to ešte takto, wow, to je super, to je úplne cute. Leoparda, áno, mlačičku, pandičku, psíka, trochu špinavý, ale o to mi neprekáža. Labradudla, koliu, je trochu špinavá, to nevadí, šartárke, super, kokra a doplnky, ďakujem. A prekvapenie, dúfam, že sa bude páčiť. Áno, páči sa. Prepáč, že majú všetci dole L, potom, ja takto, vy si to asi nevideli, L, potom vysvetlím. L, to je asi, nie, počkajte, ak si myslela, že LPS, že to L-ko je dole, tak tento to má. Počkajte, tento to ani nemá, lebo má magnetku. Neviem, asi som zle pochopila, neviem, tak neviem. Ale nevadí, fakt ti strašne ďakujem, je to úplne úžasné. To je úplne úžasné, ja si to neskutočne vážim a ten obrázok je úplne dokonalý. Tak je úplne dokonalý. Tak strašne ďakujem, ja si ťa tiež moc vážim, si úplne super kamarátka a pravdu povediac patríš medzi moje najlepšie kamarátky. V podstate, neviem, ja nemám veľa takých najlepších kamarátok, ale ty si úplne super. Tak ďakujem. Tých pečopákov, za list, za doplnky, proste za všetko, za priateľstvo, za všetko. Fakt moc ďakujem. A to je všetko. A ahoj. To dávno, ale to je super, ďakujem. A PS, ja už viem, čo to je, už som na to prišla. To by malo byť takto, ak sa nemýlim. Tá rúčka, no. Super. Ďakujem. Takže ešte raz za všetko ďakujem a to je úplne úžasné, fakt ďakujem. Bože, prečo som to dala k tým ostatným papierom? To si nechám, to si úplne, že nechám, to je úplne úžasné a ďakujem. Ja neviem, ako sa mám ešte poďakovať, fakt strašne ďakujem. Ale ja som neskutočne šťastná, možno tak nevyznie, ale fakt som šťastná, proste strašne ďakujem. Tak ahoj.